Národný projekt Nestrať prácu, vzdelávaj sa na Úrade práce, sociálnych vecí a rodiny má od 2. novembra 2022 nové podmienky. Vlastne cieľom projektu je podpora zamestnanosti, zamestnateľnosti a adaptability existujúcej pracovnej sily na zmenené podmienky prostredníctvom vzdelávania, ktoré poskytne predpoklady pre jej lepšie uplatnenie sa na trhu práce. Projekt je určený pre všetkých občanov Slovenskej republiky. Ako pre samostatne zárobkovo činné osoby, tak pre jednoosobové SROčky, viacosobové SROčky, čiže aj majiteľov, aj konateľov, takisto pre mamičky na materskej alebo rodičovskej dovolenke. Takisto je to určené aj pre študentov posledných ročníkov stredných alebo vysokých škôl. Keď si záujemca o príspevok nájde na webe či v médiách voľné pracovné miesto, následne príde na náš úrad práce a tu si požiada a respektíve vypíše žiadosť o zaradenie do evidencie záujemcov o zamestnanie. Čiže nie o uchádzačov o zamestnanie, ale vypíše žiadosť o zaradenie do evidencie záujemcov o zamestnanie. Následne si nájde poskytovateľa vzdelávania, potom príde opäť na úrad práce a vypíše si žiadosť o poskytnutie príspevku na vzdelávanie záujemcu o zamestnanie. Najneskôr však do 30 kalendárnych dní pred začiatím kurzu. Čo sa týka výšky kurzovného, tak je to 100% preplatenia tohto kurzovného z našej strany a je to do výšky 1848 eur. Národný projekt Nestrať prácu, vzdelávaj sa bude ukončený 16. júna 2023. Radovan Masár, Televízia Pohoda.